Chunhy a ideme si zahrať Murder versus Sheriff Dually. Som tak unavená z cesty. Dva, nie? Ideme 4. Poď ku mne, youtuberka. Oh my god, niekto už hral. Prečo som tučná? Nechcem tučná. Dieťa mi zavracia. Korník. Som urevaná. Uplakaná. Dobre, hrám s niekým. S dvoma dáme si bar. To je dobré akože. Nemala som ešte tie dve. Ja vyhrala toto. Ja, kde sú kokos? Tam sú. Ne, zabil ma, super. Ona je sprostá, ja tu budem akože sama. Ale ja tu nebudem sama, to sa livnem pekne. Nebudem sama. Sama neviem hrať. Nezahnúdite. Neviem toto hrať. Nikomu tak blbne Wi-Fi, že ani so mnou nikto nemôže hrať. A mňa nechajú samú, youtuberku, samú proste. Zajtra mám Labubu koncert, táč, vianočná verzia, tak natočím to asi na YouTube, ale nie celé. Toto je nejaká taká hra, už som to hrala a mal som tu 6, 7. Vidíte? 6, 7 a ideme si to pustiť. Pozrite. Čo mám za teraz? Robím si postelu. Prestaň, Veronika. Prestaň, Verona. Natáča. To je všetko. Čo, nemôžem mať dieťa? Buď mať bolest, dieťa nechcem. Nebudem tučná. Veronika, nesmej sa. Tak jak vypadám hrozne. A budeme hrať 99 noci vlastne. A budem to natáčať na YouTube. Tak ale budeme hrať aspoň 99 noci. Prosím. Please wake up. I go MIA. I go MIA. No si tebe. Pozrieme si náš obľúbený príbeh o 99 na celose. Už som ho videla na admine.
Please agree again. Koniec. Może mi ci napisała Kajka? Nie mam. No, nie możemy. Boże, Berona.